Ja som naozaj nevedela, odkedy sme sa na tomto dohadovali, kto príde a vy ste jeden z mála ľudí, ktorého vidím naživo prvýkrát. No, ale to sa mi dosť páči, lebo myslím, že veľa ľudí by mali tendenciu nejakým spôsobom to uhrať, že stále je to prekvapenie, ale... Ja by som to neuhrala, nie. Ako Robert by zahral prekvapenie, ukáž. A strich. Tak, a vy ste boli od malička takí, že ste ako keby hľadali spravodlivosť, vyťahovali ju na Božie svetlo? Ne, ja som mal veľkú hubu vždy. Aha. Hej, vždy som bohal na... Od malička? Od malička. Ale nie takú bradatú. Takú. Nie, ale vždy som povedal to v triede pred učiteľom, čo som nemal, tak... Čo ste nemali? To znamená, že čo ste si mysleli? Ja si myslím, že čo všetci si mysleli, ale že z nejakého dôvodu to nepovedali. Pamätáte si aj nejaký konkrétny príklad? Hej, ale to sú... Na dlhé vysvetľovanie. No. Na dlhé vysvetľovanie, jasné. A to bola kde tá škola? Vy ste vlastne kde vyrastali? Ja som vyrastal v Kanade, v malej dedine, sa volá Hillsburg, možno to malo 700 ľudí. Poznám. A potom... Konšpiračná dedina. Hej, no. A potom moji rodičia sa zrozili, že akú kvalitu vzdelávania tam sa dostaneš v malej dedine v Kanade, tak ma poslali do školu ďaleko. Ale v Kanade? A v Kanade, hej. V Kanade. A na Slovensku ste potom, kedy, ako sa dostali toto? 92. Dôvod? Tak som tu 20 rokov. Dôvod, už ma nebavilo školu v Kanade a to nemali žiadne konspiračné byty, tak som prišiel za vami. A čo sa hovorí o Kanaďanoch? To vlastne neviem. Nič moc. Nič moc. Hej. Lebo akože oni nemajú moc, žiadne tradície, nemajú históriu, akože oproti slovenskú históriu, nemajú... Je to Kanada je skôr, není to národ v mysle ako slovenský národ, skôr je to zbor myšlienky alebo princípov, že... Lebo viete, že oni majú ľudí z každého kúta sveta. Jasné. Tak jedným, čo ich nalepí spolu, je nejaké myšlienky, že sme tolerantní, že sme... Aj keď sú všetky klamstiev, ale tak... Takže nie ste tolerantní až tak? Nie sme ako národ, tak myslím si, že oni majú úplne plný zubov imigrantov, ale že ten národný politický korektnosť je, že musíme sa vždy tváriť sa, že vám cudzinci imigrantov nevedia. Ale sem ste sa natlačiť mohli, nie? Ale my sme zatiaľ v takom závetri, nás si zatiaľ nevšímajú. Ale podľa niektorých kritérií, na základe politických, ekonomických, prírodných podmienok, všetkého možného, Kanada je ideálna krajina pre život. A túto krajinu ste vy opustili. Hej, ale je to skôr ako keď máte pes a ten pes býva vo vnútri a má úplne maličký dvor a nič mu nechýba, tak proste ten pes je tlstý a nemá ten, neviem... Drive? Hej, není to pes, hej. A myslím si, že všetci ľudia potrebujú nejaké ťažkosti v živote, nejaké výzvy, aby boli skutoční ľudia, aby naplnili to, čo... No dobré, ale tu ste už pomerne dlho, tak nehľadáte nejakú inú výzvu, že by ste čo išli na Ukrajinu, tam je vraj tiež zaujímavo. Sudanu alebo čo. No neviem. Tam by ste... To je ten vec, že človek si myslí, že môže kamkoľvek ísť hoci kedy, ale potom sa oženíš, máš deti a to není až tak ľahké. Vy sa zaoberáte len politikou, alebo pôsobíte na mňa ako, že tým žijete, že to je pre vás to naj, ale... Skôr korupciou a to znamená... Dobre, takže politika je nejaký systém, do ktorého aj tak v zásade nevidíme, si myslím. Korupcia je taká príjemná voľnočasová aktivita, takže tej sa venujete. Ale teraz odhliadnúc od týchto, ja to nazvem trošku špinavých vecí, ja neviem, máte záhradku aspoň, alebo niečo také? Mám veľkú záhradku, čo ja som ešte nezačal kopať, taká zanedbané, Že kedy ste taký šťastný človek bez myšlienky na korupciu, politiku a tak sa tešíte zo života? Keď počasy sú trošku lepšie a idem behať do horách, do kopce, tak to je fajn. Alebo keď sedím so starých kamarátov a dáme si pívko alebo čo, tak samozrejme, že to sú lepšie časy. Ale faktom je, že sa ponoríš do týchto veciach a je to veľmi ťažké z toho sa potom... nejaký relax. Preto ja sa vám nechcem montovať do života, len aby ste sa príliš neponárali do toho. Že život je aj o inom. je to o inom, ale... Zároveň ja nevidím veľa ľudí, ktorí to snažili riešiť reálne. Takže to ostalo na vás? Nie, že ja nemám nejaký kristový komplex alebo niečo, ale... Nevyzeráte tak vôbec.
No. Ale akože faktom je, že proste človek dosáva nálepku a skôr ľudia od teba očakávajú, že prinesieš ďalšie a je to ťažké, no, lebo neleží to na každom stole. Ale viete čo, no tak ja neviem, ja mám priateľa, on si prerába garzónku a on to chce dať ako konšpiračný byt, že napríklad, že nás to skôr tak inšpirovalo k takým nejakým pozitívnym krokom. Nakoľko sa prenajíma konšpiračný byt, neviete? Teraz šli dolu. Už išli dolu teda. Dobre. Chcete ešte niečo povedať? Iba jednu vec, že pred týždňom, alebo čo, ja som dostal nejaký novinárskú cenu. Ježišmária. Ale to bol sranda, lebo keď som otvoril tú cenu, som videl, že mi dali to za to, že som zverejnil spis Korina na internete a ja som tento rok toľkokrát musel povedať policajtom, že ja som to nebol, tak ešte raz. To ja nie.